Priatelia, aj dobrý deň, ani dnes sme na vás nezabudli s našou pravidelnou reláciou. Poďte s nami do detstva, pretože dnes sa budeme rozprávať o novej detskej knihe, ktorá sa volá Pampália a jej autor sedí pri mne, Tom Rasty. Ahoj, vitaj. Ahoj. Ty si človek, ktorý je operný zborista, ktorého môžeme vidieť v divadle, ale ako spisovateľ a hádam prvýkrát, takto sedíš. No, ak nerátame tie školské časy. Školské časy. Ja som začal písať, ako som už spomínal veľakrát, asi ako 10-ročný. Rozprávky, básničky a všetko možné. Mňa tieto veci strašne fascinujú. Mňa fascinuje divadlo, mňa fascinuje spievanie, písanie. Takéto vážnejšie písanie bolo na strednej škole, pretože tam som prispieval do časopisu školského, ktorý sa volal Labyrint, ktorý si myslím, že funguje ešte aj dnes na strednej priemyselnej škole Stronickej v Košiciach. A bolo to úžasné, pretože to bola taká tá prvá skúsenosť s písaním. A okrem básni, tak som písal hlavne kuchárske recepty. Uh-huh. Mal som svoju rubriku, volal sa to Montyho kuchyňa. A asi po roku mi tam vyšla aj zbierka básni, ktorá sa volala Raz kráľom. Uh-huh. Malo to úspech, páčilo sa to a potom sa to tak ustal. Potom som sa venoval viac spevu. To ma akože tak veľmi bavilo a potom som sa vrátil k tomu opäť asi pred 5 rokmi, keď som si povedal, že chcem napísať rozprávku pre deti. A začal som s tým. A rozprávka je taký žáner, aspoň z môjho pohľadu, do ktorého sa nie každý odváži pustiť, lebo je tam taká tenká hranica. Detský divák je podľa mňa už teraz taký dosť náročný, netreba ho podceniť. Tak neviem, do akej miery ty pracuješ s tým pohľadom na toho detského čitateľa. Ja som sa snažil napísať rozprávku pre deti, ktorá by neobsahovala žiadne násilie. Uh-huh. Pretože toho násilia je okolo veľmi veľa. Takže ja som sa snažil a chcel som povedať, že sa to dá aj bez toho násilia. A dá sa to urobiť aj tak, aby si ten detský divák, respektíve to dieťa, uvedomilo, že nie je podstatné medzi sebou súťažiť. Nie je podstatné bojovať, byť prvý, ale oveľa podstatnejšie je pomáhať si. Pomáhať jeden druhému, pretože všetci sme len ľudia. No a Pampália, ja som to tak v úvode povedala, že je to nejaká krajina, alebo uvedi nás teda do toho, alebo respektíve divákov, aby vedeli, o čom je táto detská knižočka. Áno, Pampália je rozprávkové mestečko, kde žijú rozprávkové ľudia. Medzi také tie hlavné postavy patrí Filip a Laura, ktorí sú na prednej obálke. A v Pampálii sa opravujú hračky z ľudského sveta. Vznikne tam problém, že sa začnú tie hračky tak kopiť a zrazu si nebudú vedieť rady, čo s nimi. Tak prídu na to, že na svete existuje veľmi veľa detí, ktorí nemajú hračku, ktorí nemajú proste možnosť k tej hračke prísť, pretože sú buď chudobní, alebo proste rodičia na to nemajú. Tak sa rozhodnú, že budú nezištne pomáhať a budú rozdávať tie darčeky a tie hračky tým deťom na zemi. Ako dlho si rozmýšľal nad námetom knihy? Námet ma napadol v priebehu asi 2 minút. To som spomínal na balkóne. A ihneď som si to napísal, sadol som si napísal tak nahrubo námet. A v priebehu niekoľkých mesiacov bola napísaná celá rozprávka. Potom sa upravovala, menil som názvy, menil som proste postavy, pretože necítil som taký ten pocit, že je to ono. Vždy, keď som prišiel, akože wow, to je super, tak už som to mal, tak už to, som vedel, že je to hotové. Uh-huh. Ešte by sme teda mohli povedať, že v tejto knihe sú krásne ilustrácie. Áno, ilustroval túto knižku Ladislav Markušovský, to bol môj kolega z divadla, teraz už žije v Prahe a jeho ilustrácie ma neskutočne fascinovali, pretože má svoju stránku, kde má niekoľko ilustrácií, nielen tieto. A sú rozprávkové, sú čarovné. Uh-huh. Proste, keď si pozrite, tak tie rozprávky tak vás normálne vtiahnu do toho deja, do tej rozprávky, do toho sveta rozprávkového. A kto ti najviac pomohol v rámci tejto knihy, kým sa to dostalo teda takto do tejto podoby? No, tam je veľmi veľa ľudí na tom tak spolupracovalo. Alebo inak sa opýtam, čo bolo kľúčové pre teba, aby sa táto knižočka podarila? No, knižka už bola pripravená niekoľko rokov a tak čakala v šufliku a na svoje stvorenie. A potom zhoda okolností, že som stretol takých tých správnych ľudí po toľkých rokoch,
zapričinila, že vznikla knižka. Ja môžem povedať, že napríklad nebyť Mariana Zázrivého, ktorý kedysi súťažil v súťaži Československo má talent, tak táto knižka by nevznikla. On ma zoznámil so svojím kamarátom vydavateľom, s vydavateľom Richardom Lunterom, ktorý v podstate vydáva a podporuje aj takých neznámych ľudí, neznámych spisovateľov. Takže jedno veľmi veľké ďakujem patrí Marianovi Zázrivému a Richardovi Lunterovi. Čo sa týka grafiky, tak môj kamarát, grafik, dizajner a veľký umelec vymyslel tento formát, Stano Mlynár. Formát, ktorý je veľmi vhodný nielen pre deti, že sú také maličké, ale aj pre mami, pretože si dokážu tú knihu zobrať, dať do tašky a ísť s ňou do sveta, do parku, hoci kde a čítať si. Tieto formáty sú teraz veľmi in. Aj čo sa týka možno knih pre tej ženskej literatúry do kabelky, to poznáme veľmi dobre. Tebe to recenzovali ľudia ako Zdeněk Troška, Filip Tuma. Ako sa dostane Tom na styk Zdeňkovi Troškovi? No, ja som mal to šťastie, že ja som so Zdeňkom Troškom spolupracoval, pretože Zdeněk Troška u nás v divadle v roku 2006 režiroval operu Rusalka. A mal som tú čest byť jeho asistentom, takže sme sa spoznali a hlavne sme sa skamarátili. Dodnes si píšeme, voláme. A ja som ho veľmi poprosil, aby mi povedal nejaký ten názor na tú moju rozprávku, keď už som mal vydavateľa. Tak mi povedal také tie odborné rady. Ano. A potom mi napísal taký ten komentár ku tej rozprávočke. A takisto aj Filip. S Filipom Tumom sme sa spoznali na predstavení Čardašová princezná, kde účinkuje. Tiež sme sa skamarátili a bol veľmi rád, že proste niečo také existuje. Viem, že autori knih nemajú radi, ak sa pýtajú ľudia na to, že aká je tá kniha. Ano. Či je vtipná. Asi áno, lebo je to pre deti. Tak nejaký ten humor to asi musí byť ako veľmi silný element tej knihy. Aký máš z toho celého ty pocit? Ja mám z toho veľmi dobrý pocit, ale nie preto, aby som, že si myslím o sebe, že som skvelý spisovateľ, ale preto, že ja keď som tú knihu písal, tak ja som ju vždy po častiach dával čítať. Či to boli deti, či to boli dospelí. A každý reagoval tak, že no a ďalej, ako to bude pokračovať? Čiže každý bol nedočkavý, čo bude nasledovať, ako to bude proste ten dej pokračovať. A ja som sa snažil ten humor dať aj do tej knižky. Tá knižka je v podstate už v prvých úvodných stranách začína veľmi vtipne, pretože nechcem to prezrázať, ale je tam napríklad napísané, že je tam mestečko, ktoré museli pomenovať úplne na novo, pretože bolo veľmi staré a bolo tak staré, že si už nepamätalo svoje vlastné meno, takže tak. A začína sa to tik-tak, tik-tak, tik-tak. Tik-tak. Takže žiadne, kde bolo, tam bolo. Nie, ja som sa tomu veľmi chcel vyhnúť, pretože skoro všetky rozprávky začínajú, kde bolo, tam bolo, alebo za Siedmými horami a tak ďalej. Tak ja som si určil tik-tak. Taká logická otázka. Bude potom to niečo? Potom to bude, ale nebude to súvisieť s touto rozprávkou. Táto rozprávka je tak, ako by som povedal, nebude mať pokračovanie. Mám pripravenú ďalšiu rozprávku, ktorá bude úplne iná. Bude trošku akčnejšia, bude taká dobrodružnejšia. A hlavne, ak sa podarí, tak bude tú rozprávku možno nielen čítať, ale aj počuť a vidieť. Ale nechystáš sa odísť z divadla? Nie, nechystám sa, pretože divadlo ma baví. To je taká láska na celý život. Kto sa raz postavil na tie dosky, tak veľmi ťažko sa odchádza. To nie je povolanie, to je srdcovka. A tak aspoň máš tam také umelecké duše, ktoré ti môžu hneď v počiatkoch prečítať a kritizovať, alebo respektíve povedať nejakú tú konštruktívnu kritiku na to, čo robíš, takže to je fajn, podľa mňa. Áno, sú ľudia proste, ktorí si prečítali tú knižku a zatiaľ, musím poklopať, sú tie názory na tú knižku pozitívne. Zatiaľ sa každému páči. Ako sa k nej môžu diváci dostať? Knižku si je možno zakúpiť na internete, alebo je možno kúpiť si ju priamo v divadle. Na záver by som ťa chcela poprosiť, keďže je to tvoja kniha,
Tak to PS-ko, prosím ťa. PS. Tak je to tvoje posolstvo, ktoré je na konci. Nech sa ti páči. Áno. PS. Určite máte vo svojom okolí ľudí, dobrých ľudí, ktorí nezištne pomáhajú iným. Skúste sa ich opýtať, či im môžete pomôcť. Máte hračky, s ktorými sa už nehráte? Len tak smutne ležia niekde v kúte alebo v skrini? Možno niekde vo vašom okolí sú deti, ktoré hračky nemajú a chceli by mať. Majte otvorené oči, majte otvorené srdcia a nezištne pomáhajte iným. Tým, ktorí nemajú také šťastie ako vy. Každý z vás má vo svojom srdci kúsok pampálie. Ak by som mala taký rozprávkový zvonček, tak by som zazvonila a tak to ukončila, že a rozprávky je koniec. tak nejako sa môžeme rozlúčiť. Ďakujem veľmi pekne Tomi, že si prišiel porozprávať o tejto novej knihe, ktorá sa volá Pampali a dávame ju týmto do pozornosti. No a nech nech má veľa spokojných detských čitateľov. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa.